Domáci test novej rapidečky som nemohol ísť nakrúcať nikde inde ako do prostredia, ktoré z rapidečky urobilo slovenský kult. Som presvedčený, že minimálne testovaný kúsok v červenom laku ako Ferrari a s novými Bixenonovými svetlami s denným ledkovým podpisom by sa určite páčili aj Ďurovi a jeho Eričke. Ich výkon bol ale obmedzený na 25 W, aby mohli byť homologované bez ostrekovačov a automatického nastavovania výšky, čiže aby boli lacnejšie. Slabší litrový trojvalec sa štandardne dodáva s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou, výkonnejší so 6-stupňovou. Kolegovia, ktorí mali možnosť vyskúšať si obe výkonové verzie litrového trojvalca, tvrdia, že rozdiel medzi nimi cítiť hlavne v nízkych otáčkach. Slabšie mu nechutí až natoľko akcelerácia zo spodu a tým pádom cítiť aj viac vibrácie. Ja som slabšiu verziu neskúšal, ale testoval som tento istý motor v iných koncernových autách, hodnotnejších značiek v hierarchii, kde má tento motor o 5 koníkov viac. Musím povedať, že tu ho viac počuť, viac ho vnímam. Evidentne pri rapidečke sa až tak netrápili s jeho odlučnením. Veď je to ľudové, lacné auto, takže zrejme chceli nechať vyniknúť jeho prirodzený, naturálny zvuk, ktorý je aj tak stále akceptovateľný. Z ďalších výbavových prvkov do štandardu pribudla multikolízna brzda, ktorá znižuje riziko pri jazde a nepozornosti v meste. A potom sú tu ešte noví asistenti, napríklad asistent pre rozjazd do kopca alebo systém, ktorý dáva pozor na únavu vodiča. Keďže všetko sú to len kozmetické zmeny, pre mňa najväčšou a najdôležitejšou zmenou je výmena 1.2 TSI za litrový trojvalček pod prednou kapotou, podobne ako sa to deje vo všetkých koncernových modeloch. Na výber sú dve výkonové verzie, 70 kW a 95 konských síl, alebo mnou testovaný agregát 81 kW, 110 koní. Žiaľ, len slabší litrík sa dá kombinovať s DSG-čkou, nerozumie tejto politike, prečo Škodovka neponúka DSG-čku aj k silnejšiemu litrovému motoru, pričom v iných koncernových autách je k dispozícii. Veľmi príjemná je aj jeho spotreba. Na svojom testovacom okruhu som dosiahol priemer 6,2 litra. Ten pozostával zo 150 km, z toho 74 po diaľnici a zvyšok po okresných cestách, ale v rámci tých okresných ciest som absolvoval aj prejazd Pezinskou Babou, čiže bol tam aj kopec. Na všetky tieto veci je to teda veľmi pekná spotreba, pokiaľ som jazdil iba vyslovene po okresných cestách medzi dedinami a v okolí mesta, tak spotreba bola ešte nižšia, pohybovala sa okolo 5,5 litra. Samozrejme kontrolované od dotankovania po dotankovanie až po hrdlo nádrže, čiže žiaden údaj podľa palubného počítača. S dynamikou tohto agregátu som veľmi spokojný, až príjemne prekvapený. Zdá sa mi, že rapidečke sedí ešte o niečo viac než pôvodná 1.2. Tento dojem som sa snažil aj nejakým spôsobom potvrdiť papierovo. Hrabal som sa v archíve našich meraní a naozaj v niektorých hodnotách zrýchlenia, teda skôr akcelerácie na jednotlivých prevodových stupňoch, je naozaj liter pružnejší ako 1.2. Porovnával som ho dokonca aj s konkurenciou a aspoň na papieri bol svižnejší aj ako litrový 120 koňový Focus alebo Peugeot 308. Sú to ale hodnoty, ktoré neboli merané v rovnakom čase za rovnakého počasia, čiže treba ich brať s rezervou. Vzadu sa nič nezmenilo, ani na čalúnení piatých dverí, ktoré ostali v podstate celé holé, jedine typický koberček tu ostal. Ani nebolo treba, pretože rapidečka je stále ľudové auto, je to ľudová škodovečka a priznám sa, mne osobne vyhovuje tak, jak vyzerá.
Odkedy prišiel na trh Spaceback, Rapid Liftback akoby prestal existovať. Celá pozornosť ľudí sa sústredila na túto verziu, ktorá je praktickejšia, pretože pripomína kombináciu hatchbacku a kombíka. Natiahnutá je na dĺžku ako kombík, ale má štýlový krátky zadný previs ako 5-dverový hatchback. To sa ale neprejavilo na vnútornom priestore, ktorý je stále krásny. Batožinový priestor má úžasný objem 415 litrov a keď sklopíte zadné operadlá, prepravná kapacita ešte narastie. V tejto podobe je to ideálna voľba pre mladé rodiny, minimálne s dvomi deťmi, pretože do kufra hodíte aj kočiar pre dvojčatá a sem v pohode ukotvíte nielen dve detské sedačky, ale veľmi pohodlne sa tu odvezú aj dospelí. Miesta pre nohy je tu ako v limuzíne. Navyše deti odtiaľto budú mať výborný výhľad cez veľké bočné okna a v prípade, že si priplatíte za túto nádherne veľkú panoramatickú strechu, zážitok z jazdy, najmä podvečer, bude o to väčší. Ani sa nemusia hádať o pripojenie svojho tabletu na USB, pretože sú tu dva vstupy. Interiéry sa najväčšie zmeny týkajú multimediálneho systému, ktorý môže byť teraz prepojený s jablčkovými alebo androidovými telefónmi. Môžete si prostredníctvom škodováckej aplikácie sledovať základné informácie o aute na svojom telefóne. No a pripojiť si môžete auto na internet a urobiť si z neho Wi-Fi hotspot, napríklad v dedine pred krčmou. Rapidečka s týmto motorom nie je žiadna brzda pre malky, ale naozaj veľmi svižné a príjemné auto, či už na dlhé cestovanie, alebo aj na zábavu na vašich obľúbených okresných cestách. Veď je to aj ľahučké auto s veľmi príjemnou pohotovostnou hmotnosťou. Mnohí ľudia sa ma pýtajú na litrový trojvalček, že či niečo vydrží, koľko vydrží a tak ďalej. Mnohí sa ho boja. Ja vám poviem takto, zatiaľ neviem o žiadnom prípade, že by mal tento motor problém. Z konštrukčného hľadiska viem, že technici naozaj mnohé detaily nepodcenili, dali si na ňom záležať a nevidím zatiaľ dôvod, prečo sa ho báť. Aspoň ja by som ho do Rapida určite bral, pretože jazdí, nežerie a že je slabšie odlúčený, to sa dá vydržať.